Tie babky boli v Maringotke, keď ešte žil manžel. Potom sme to premiesnili, keď zomrel, premiesnili sme to sem, lebo tam to vlhko, zima, slnko pražilo, tak sme to dali sem. A odtedy je to, tuto bude 12 rokov teraz, čo tí babky sú tu v tej izbe. Bola to veľmi dobrá spoločnosť. Mám dobro, môžem na to spomínať. Nemusím zlom ani, že bych nejakú zatrpklosť mala. To len s radosťou na to spomínať. To bola jedna spoločnosť moja, no. Tak som ich všetky musela ľúbiť. Len toho čerta, tú smrčku, no. Ale tá smrčka už je preč. Tá tu není, tak už som taká spokojnejšia. Keď sme to chceli, aby sa to udržalo tak, jak to malo byť, tak sa to muselo spraviť. Vyprať, naškrobiť, vyžehliť, uložiť späť do krabice, aby sa to nezaprášilo, ale prach všade dojde. Prach sa nájde všade. Tak sme to museli kolom dokola robiť, no. Každý rok. A keď bolo treba, aj 2 razy do roka.